Naša dnešná hostka vie zdobiť medovníky, robiť bábiky zo šúpolia, vie vyšívať, ale aj tkať. Problém jej nerobí plstenie a mnohé iné remeselné techniky. Pre to, čo robí, je to doslova potrebné. Už niekoľko rokov je Milena Holánová riaditeľkou regionálneho centra remesiel Úľu Bratislava a my si s ňou pripomenieme v nasledujúcej polhodinke nielen 80. výročie založenia tejto krásnej inštitúcie, ale dodatočne oslávime úspech zo záveru minulého roka. Do zoznamu dobrých praktík ochrany nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO bola totiž zaradená škola remesiel Ústredie ľudovej umeleckej výroby. Pani Holánová, ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie do štúdia Rádia Regina Západ. Želám vám pekný deň, vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň všetkým želám aj ja. A keď spomínam ten deň, aký je ten váš? Môj je veľmi dobrý, lebo svieti slniečko, takže sa teším. Tak to sme ešte nevideli, lebo my tu nemáme okná, ale dozvieme sa o chvíľu. Tak sa poďme spolu porozprávať. Hosť Rádia Regina Západ. Pani Holánová, prichádzate z inštitúcie, ktorú čaká jubilejný rok. Oslavujete 80. výročie vzniku, teda Úľu, nie škola remesiel. Bude náročný? Myslím, že bude náročný asi ako každý rok v Uľuve, ale bude aj veľmi pekný, lebo budeme mať možnosť spomínať a mať takú nejakú väčšiu retrospektívu. A Uľu bude oslavovať už 80 rokov, takže to už je naozaj úctihodné jubileum, takže sa aj veľmi tešíme. Môžeme aj tak trošku nazrieť do tej internej uľuváckej kuchyne, ak to tak môžem povedať, čo všetko plánujete? Alebo aké highlighty? Tak okrem našej bežnej činnosti, ktorej sa budeme venovať celý rok, tak asi také najzaujímavejšie pre 80. výročie bude vydanie publikácie Príbeh Uľuvu, ktorá vlastne mapuje obdobie od roku 1945, čiže od vzniku Uľuvu, až do roku 1989 a je to vlastne obdobie, kedy Uľuv bol aj na Slovensku, aj v Čechách, čiže vlastne ten príbeh toho Uľuvu sa rozpráva spätne v tomto období. No a zároveň plánujeme dve krásne výstavy. Jedna bude venovaná pocte majstrom, tá bude v Galérii Uľuvu a druhú výstavu už dlhodobo pripravujeme v spolupráci so Slovenskou národnou galériou, ktorá bude tiež mapovať taký ten príbeh Uľuvu, príbeh toho, ako Uľuv pracoval, ako pracoval s dizajnom, s remeslom, čiže veľmi zaujímavá výstava. No a určite sa môžu všetci diváci tešiť na tradičné Dni majstrov Uľuvu, ktoré budú tento rok na konci augusta a to bude taká najväčšia pocta majstrom, samotným remeselníkom, čiže veľká oslava. Spomínali ste aj tú publikáciu, kto všetko na nej bude participovať. Predpokladám, že to nebude jeden autor. Nie je to jeden autor, je to naozaj súbor obrovský, ktoré kolegovia alebo kolegyne pripravujú už skoro 2 roky a v spolupráci aj s českou stranou, bude v slovenčine aj v češtine, takže bude to také veľké dielo. Takže tešíme sa. Okrem osláv čakajú novinky aj regionálne centrum remesiel. Aký bude ten rok v škole remesiel? A čo to vlastne škola remesiel je? Škola remesiel je taký zastrešujúci názov pre všetky vzdelávacie aktivity, kurzy, exkurzie, tvorivé dielne, ktoré robíme v našich regionálnych centrách, čiže v Bratislave, v Bystrici, Banskej a v Košiciach. No a tradične my v našej škole remesiel budeme realizovať našu bežnú činnosť, ale každý rok sa snažíme zaradiť aj nejaké nové techniky, nejaké novinky, ako my tomu hovoríme kurzové novinky, takže môžu sa tiež na to naši absolventi tešiť. Kto všetko chodí do školy remesiel? Sú to aj deti? A do školy remesiel chodia deti, tak od tých 7-8 rokov a vrchnú hranicu nemáme. U nás je asi najlepšie, alebo v čom je naša škola remesiel iná, je v tom, že k nám chodia všetci veľmi radi, lebo sa dobrovoľne k nám tešia. Majú dnešné deti v čase moderných technológií ešte záujem o tradičné remeslá? Majú a tam je práve krásne vidieť to, o čo sa my v škole snažíme, že keď k nám prídu decká do detského kurzu textilných techník, tak si vyrábajú napríklad púzdro na mobil.
ale vyrábajú si ho zápestkovou technikou. Alebo paličkujú čipku, ktorú si sami nakreslili, nejaký svoj obrázok. Čiže také prepájanie vlastne tej tradície tým mladým deťom. A o to sa v podstate snažil Uľov počas svojej celej histórie. Nie len v tej škole, ale v tej svojej činnosti. Že na tú svoju súčasnú dobu, aká bola, v ktorej tí kolegovia, naši predchodcovia žili, tak sa vždy snažili to remeslo priblížiť tým súčasníkom tej doby. Vy sedíte na Obchodnej v Bratislave? Áno, ja sedím na Obchodnej pod strechou. Tak vy by ste si tam mohli dať taký transparent, že škola Úľov je svetová s vykričníkom, pretože v závere roka Slovensko obletela veľmi príjemná správa. Škola remesiel Úľovu bola zapísaná do zoznamu dobrých praktík ochrany nehmotného kultúrneho dedičstva. Znie to tak zložito, ale ja sa opýtam, čo to vlastne znamená? No, my ten transparent máme, ale vo vnútri Úľovu, čiže na dvore Uľovu. A tento taký náročný názov znamená to, že škola remesiel dostala v tej svojej odbornej oblasti asi najväčšie ocenenie, aké sme mohli získať. Je to ocenenie UNESCO. A vlastne je to ocenením toho, že sme sa stali dobrým príkladom praxe, ako pracujeme s remeslom, ako udržiavame tradíciu. To nehmotné kultúrne dedičstvo je také náročné, čiže my radšej používame pojem živé dedičstvo, lebo ak zabudneme tie techniky, tak naozaj, že budú sa odovzdávať z jedných rúk do druhých, že zabudneme sa učiť, alebo zabudneme paličkovať, zabudneme tkať, zabudneme niečo vyrábať, tak vlastne zostane to remeslo zakonzervované len niekde v múzeu. Ale my stále udržiavame ten proces, že učíme, odovzdávame deti, dospelých a tým pádom to nezabudneme. Dobre, ale čo z toho máte vy? Čo to prinesie Úľovu napríklad, alebo škole remesiel? Nám to prináša stále nových záujemcov, nových lektorov, nových účastníkov, nové spolupráce, keď vzdelávame študentov alebo rôzne projekty robíme so študentami a napríklad s študentami z dizajnu alebo z umeleckých škôl a oni prepájajú svoje súčasné návrhy a použijú tam napríklad prvky tradičných drevených spojov, bez klincov, ktoré držia len na základe vlastne princípov práce s drevom, tak to je niečo, že vlastne to remeslo zostane živé. Zostane v našich pamätiach, v našich vedomostiach, v našich skúsenostiach, v zručnostiach. A k čomu by sme to ale mohli prirovnať, tento úspech? Čo to pre vás znamená, ale tak celosvetovo? Tak toto je veľmi ťažká otázka a ja sa priznám, že není pre nás väčšie ocenenie, asi ako, ja neviem, čo, Nobelová cena? Včera som čítala takú knižku s dcérou večer, tak ma napadá jedine, že asi Nobelová cena pre Uľov. Čo v tomto zozname už je všetko zapísané? Ako by sme si mohli takýto zoznam predstaviť? Tento zoznam je vlastne celosvetový. Čiže z každého svetového rožku trošku. Áno, ale Slovensko na tomto zozname vlastne tých spôsobov ochrany je prvá škola remesiel Uľov. Vyplýva z toho aj nejaká povinnosť? Pre vás? Alebo ste sa k niečomu zaviazali? Tak našou prácou a celkovo organizácia alebo Uľov sa zaväzuje tým, že budeme svoju prácu robiť, že budeme udržiavať tradíciu a remeslo. Takže toto je pre nás len také potvrdenie, že to robíme dobre a áno, zaväzujeme sa, že aj naďalej budeme udržiavať a ochraňovať remeslo na Slovensku. Pani Holanová, vy šéfujete Bratislavskému regionálnemu centru remesiel. Je ale rozdiel v tom, čo robíte vy napríklad tu v Bratislave a čo sa deje napríklad v Banskej Bystrici alebo v Košiciach? Určite áno, pretože každé regionálne centrum má svoju riaditeľku, takže veľmi pozdravujem Katku do Bystrice a Julku do Košíc, moje vzácne kolegyne, riaditeľky a každá tým, ako sme každá aj trošku asi iná osobnosť, tak každá to regionálne centrum máme trošku iné, ale súvisí to aj s tým, kde sa to regionálne centrum nachádza. Slovensko je tiež pestrofarebné. Je veľmi, veľmi pestré. Tým pádom kolegovia z Banskej Bystrice sa tak možno viacej zameriavajú na také regionálne alebo také špecifické regionálne
kurzy, napríklad horehronské vzory tkania alebo belujskú keramiku malujú. A zase kolegovia z Košíc majú veľmi dobré spolupráce s vysokými školami umeleckého zamerania, čiže oni tak viacej prepájajú dizajn a remeslo. No a u nás v Bratislave, tým, že sme aj v hlavnom meste a tých možností aj ľudí je tu naozaj veľa, tak u nás to spektrum tých kurzov je veľmi široké, čiže ten záber bratislavský je veľmi, veľmi pestrý. Úľuv oslavuje 80 rokov, ale odkedy sa v Úľuve remeslo učí? Je to odkedy má školu remesiel? Nie, prvé kurzy alebo prvé vzdelávacie aktivity začali v roku 1999, čiže pred 5-6 rokmi, ale samozrejme tieto aktivity vznikli aj z tej potreby, že Úľuv vždycky vzdelával remeselníkov, ktorí spolupracovali s Úľuvom, ale práve v tom 99. roku sa otvorila škola remesiel, lebo sa otvoril Úľuv širokej verejnosti. Boli na to vytvorené podmienky v danom období a vlastne mohli sa začať vzdelávať alebo učiť remeslo kdokoľvek, kto mal o ňoho záujem. Čiže aj deti, aj dospelí. A pokiaľ si dobre spomínam, tak naši predchodcovia vždycky spomínajú, že práve prvé aktivity boli detské tábory alebo také detské kurzy, ktoré sa na dvore remesiel Úľuv v tom období začali realizovať. Tak ako sme počuli, je záujem o tradičné remeslo, ale kto vyhľadáva také tie vaše kurzy? Akí ľudia? Aký druh ľudí? Je veľmi široké spektrum ľudí. Asi čo tých ľudí najviac spája je to, že sú to ľudia, ktorí majú potrebu prísť si oddychnúť, vypnúť, niečo sa naučiť. A my, keď máme také absolventské skúšky, tak ja sa veľmi rada pýtam otázku, že prečo si vybrali ten daný konkrétny kurz. A častokrát je tam taká odpoveď, že nestihol som sa to naučiť, keď ešte moja babička tkala, alebo môj detko vyrábal z dreva. Vždycky ma to zaujímalo, ale keď som bol malé dieťa, tak to nebola ešte práca pre mňa. Takže si plnia u nás ľudia sny, chcú si oddychnúť, taká psychohygiena, to je taký veľký moment. Spomínali ste skúšky, to je taká nejaká uľuvácka maturita z daného kurzu? Mali sme akreditované skúšky podľa zákona o ďalšom vzdelávaní, aj keď teraz už je v platnosti nový zákon, takže aktívne na tom budeme tento rok pracovať. Ale áno, máme akreditované skúšky alebo akreditované kurzy pre tie účely celoživotného vzdelávania pre dospelých a máme aj také malé skúšky, kde vlastne absolventi nám ale hlavne ukazujú, čo si u nás vyrobili, čo sa naučili, lebo naše kurzy sú hlavne praktické. To musí byť inšpiratívne aj pre vás. To je veľmi inšpiratívne pre nás a pre nás je to aj veľmi potrebné, takže ja som veľmi rada, keď aj všetky moje kolegyne z oddelenia chodia na skúšky, lebo práve to stretnutie s tými absolventami a tá komunikácia s nimi je niečo, čo nás môže posúvať ďalej. Pretože keď si stále budeme myslieť, že sme super, ale nebudeme tých ľudí počúvať, tak nás to nikam neposunie. No a o aké kurzy majú záujemcovia najväčší záujem? To je veľmi ťažké odpovedať na toto, pretože tak ako sú rozdielne remeselné techniky, či už je to práca s drevom, s drôtom, s hlínou, s textilom, s prírodnými materiálmi, tak každý človek inklinuje k inému materiálu, k inej technike. Niečo je jemnejšie, niečo je hrubšia práca, niečo je náročnejšia, niečo je precíznejšia. Tak asi tak je to spektrum, hej? Tak sa inak opýtam, na aký kurz sa musím prihlásiť v dostatočnom predstihu, aby som sa tam vôbec ten rok dostal? V Bratislave, poviem pravdu, asi skoro na všetky kurzy. My sa veľmi tešíme veľkému záujmu o naše aktivity, ale možno niektorý rok trošku viacej alebo väčší záujem je o šperk drôtený, alebo väčší záujem je o textilné kurzy. Niektorý rok to môže byť väčší záujem o hrnčiarstvo a zas o 2 roky je to rezbárstvo. Ono je to veľmi, veľmi ako počasie. Ak nás teraz niekto počúva a vlastne v duchu si už teda vyplňa prihlášku, tak akým spôsobom sa ku vám môžem dostať?
Prihlášku nevyplňame v duchu, ale prihlášku na našej webovej stránke treba vyplniť, čiže na stránke www.uľu.sk, tam si nájdete sekciu vzdelávanie, škola remesiel a tam je vždy aktuálna ponuka kurzov, aj s fotogalériou, s popisom, čo sa naučíte, za aké dlhé obdobie, lebo niektoré kurzy trvajú naozaj 3 hodiny alebo 10-12 hodín, ale niektoré kurzy trvajú aj 2 roky. Mení sa rokmi aj náš záujem o remeslo, teda myslím, či to nejak podlieha trendom? Ja, odkedy som v Uľuve, tak mám pocit, že ten záujem stále iba narastá. Že ľudia sa radi vracajú k remeslu, k ručnej práci a veľmi ich teší to, že si sami svojimi rukami niečo dokázali vyrobiť. Dobre, ale napríklad teraz môže letieť batikovanie, pred 10 rokmi to boli, dajme tomu, bábiky zo Šupolia? Batikovanie, aj bábiky zo Šupolia leteli aj pred 10 rokmi, aj teraz. A letieť budú aj o 10 rokov. Ja veľmi pevne dúfam, že áno. Prečo je dôležité, aby sme si osvojovali remeselné techniky? Jedna vec je, že v súčasnej dobe nám remeslo jednak môže dávať ten priestor, že sebarealizácia, že som si vyrobil niečo vlastnými rukami, mám po sebe nejakú hmatateľnú vec, niečo, čo som si sám zhotovil, ale druhá stránka veci je aj tá, že naozaj zapájanie rúk a práca monotónna je pre nás ako pre ľudské bytosti veľmi dôležitá, čo sa týka nejakej psychohygieny, nejakého pokoja, relaxu a takej vnútornej naplnenosti. Prečo je dôležité učiť to deti? Aby vedeli aktívne podľa mňa relaxovať v dospelosti, aby sa vedeli možno lepšie sústrediť, pretože je najkrajšie pozorovať trebárs na tvorivých dielniach, kedy k nám prídu deti a sú v dielni, kde si práve zhotovujú takú veľmi jednoduchú šupolovú bábiku a ich najväčší problém je urobiť uzlík. To je úplne čarovné a vlastne zvládli uzlíky, nepomotali sa im nite, oni si vymodelovali niečo a proste tá radosť, ktorá z toho je, tak podľa mňa to je veľmi dôležité. No a samozrejme, oni sú pokračovateľmi, aby tie remeslá ostali živé, tak ako ste spomínali? Určite áno, to je tá pointa, prečo deti treba vzdelávať, aby sme mali tých následovateľov. Sú iba kurzy špeciálne pre deti, alebo je to miešané, že sú aj dospeláci s deťmi? Ako to funguje? Nie, my v Uľuve máme kurzy len pre deti alebo kurzy pre dospelých, pretože aj ten lektorský tím máme tak rozdelený, že na prácu s deťmi a na prácu s dospelými, aj keď niektorí lektori učia aj deti, aj dospelých, ale aj tie aktivity alebo tie výrobky, ktoré sa v tých dielňach vyrábajú, sú veku primerane. To znamená, že to, čo vie vyrobiť dieťa, dospelý vie vyrobiť ako keby zložitejšie, ale zase to nefunguje naopak. Čiže taká veku primeranosť. To, čo si dieťa vyrobí, si môže zobrať aj so sebou domov. Každý jeden účastník, čo si v Uľuve vyrobí, si zoberie so sebou domov. Čiže predpokladám, že koncom roka to boli všetko výrobky, ktoré išli pod vianočný stromček. Je to určite tomu tak a veľa detí alebo aj dospelých nás do poslednej chvíle, že ešte toto potrebujeme dorobiť, lebo darčeky, takže podľa mňa nádherné darčeky vyrobené. Tak ako je možno nádherný darček rodiča dať dieťaťu takýto krásny kurz? Určite áno. Dobre, spomínali sme si, že deti mali záujem napríklad, že si robili retro obaly na mobilné telefóny, čo už tak znie tak zvláštne, ale absolútne tomu rozumiem. O čo všetko ešte majú záujem? Čo tak medzi nimi letí? Deti majú, alebo veľký záujem aj o hrnčiarstvo, sadnúť si za hrnčiarsky krúh, vytočiť si, čo ja viem, šálku alebo nejakú nádobu, zašpiniť sa od hliny. To je veľmi také atraktívne, ale krásne u nás v Bratislave učíme aj rezbárske kurzy, že decká si vyrábajú z dreva, pracujú s nožíkmi, s dlátami, s pílkami, s obojručnými nožmi. Čiže to sú tiež také veľmi pekne zaujímavé kurzy, alebo remeselnícka dielňa, ktorá je pre najmenšie deti, kde pracujú alebo skúšajú si vlastne všetky remeselné techniky naozaj tak veľmi jednoduchým spôsobom prispôsobené. Spomínali ste to hrnčiarstvo a mňa vždy veľmi zaujímalo, že teda ako ten hrnčiar, keď už urobí teda nejakú vázu, ako tam prilepí to úško.
Máte na to nejaké lepidlo, alebo akým spôsobom sa to robí? Máme na to také špeciálne lepidlo, je to také blato a volá sa to šliker, takže si vyrobí vlastne z tej istej keramickej hmoty alebo z tej hliny, z ktorej vyrábal tú vázu, si vyrobí uško a takúto hlinu si vlastne rozmočí viacej vo vode na také dobré blatko a tým blatom to prilepí. Aha, tak to je také vaše tradičné sekundové lepidlo teda. Áno, naše tradičné sekundové lepidlo. A ten šliker je teda z inej konzistencie ako tá hlina, z ktorej sa vyrába tá samotná váza. Konzistencie je to inej, ale materiál je to ten istý. Dobre, spomínali sme, že Úľov oslavuje. Ako dlho ste vy jeho súčasťou? Ja som v Uľove od júla od roku 2011. Čo všetko ste už zažili? Zažila som toho veľa, zmenilo sa mi aj niekoľkokrát pozícia v Uľove, ale stále som súčasťou školy remesiel. Odkedy som nastúpila, stále som v škole remesiel. Kde ste začínali? Začínala som na pozícii metodika vzdelávania, ktorá bola v tej dobe v roku 2011 vlastne nanovo vytvorená, lebo sa škola remesiel rozširovala a rozrastala. A bolo založené potom neskôr aj regionálne centrum v Košiciach, takže vznikla tam naozaj potreba jednej osoby pre školu remesiel, ktorá bude všetky aktivity vlastne sledovať v tej škole, ktorá ich bude mať pod správou, ktorá bude vytvárať dokumenty a vlastne takú systematickú prácu učebných osnov, učebných plánov, lektorov, čiže taká veľmi podstatná pozícia, ktorá spája tie regionálne centra navzájom. Čo musím vyštudovať, aby ma prijali do Uľovu? Väčšinou si myslia, že etnológiu. Ja mám vyštudovanú pedagogickú fakultu Univerzity Komenského a v odbore občianska výchova, výtvarná výchova, ono sa to možno aj tak inak ešte zletnejšie nazývalo, ale ja tomu hovorím občianska výchova, výtvarná výchova. Dobre, čiže čo je úlohou metodičky vzdelávania? Metodičky vzdelávania úlohou. Tých úloh je veľa, ale hlavne sledovať dodržiavanie učebných osnov, učebných plánov, vytvárať učebné osnovy, učebné plány nových kurzov, práve tá spomínaná akreditácia vzdelávacích programov, komunikácia s lektormi, komunikácia s účastníkmi, rozposielanie dotazníkov, nejaká spätná väzba, to je pre nás veľmi podstatné. No, mnohých poslucháčov určite v úvode zaujalo to množstvo remeselných techník, ktoré ovládate špeciálne vy. Učili ste sa ich v Úľove, alebo ste tam už prišli s tým, že to všetko ovládate? Veľmi veľa techník som sa naučila alebo doučila v Uľove, postupne, ako som pracovala, ale veľa techník som aj, alebo niektoré techniky, skôr tie textilné som ovládala, lebo mám aj strednú odbornú školu, odevnú, takže textilné také techniky som ovládala. To chce ale veľa času. Nosíte si prácu aj domov? Priznám sa, že keď som išla v roku 2017 na matersku, tak prvé moje kroky boli do obchodu s vlnami a s materiálom textilným, kde som každý deň chodila a vyrábala niečo. A keď mala dcera asi 3 mesiace, tak som vytiahla aj šiaci stroj a všeličo zhotovovala. Ale dneska už nenosím tak veľmi veľa prácu domov, lebo potom mám pocit, že mám 24-hodinové služby. Ale keď mám možnosť a mám trošku voľnú chvíľu, že mám týždeň dovolenky, tak na konci dovolenky už zasa niečo vyrábam, alebo tkám, alebo šijem, alebo vyšívam, takže áno. Paličkovanú čipku ovládate? Paličkovanú čipku neovládam. To je len pre asi veľkých fajnšmekrov, predpokladám? Priznám sa, že tých techník u nás je veľmi veľa a ja som si takisto vybrala tie, ku ktorým moje srdce asi viacej inklinuje. Ja obdivujem, páči sa mi paličkovaná čipka, aj mám doma nejaké krásne výrobky, ale techniku ovládam tak trošku do teoretickej roviny, lebo to musím, ale prakticky tejto technike sa ja nevenujem. Vy ste aj lektorovali napríklad detské vzdelávacie aktivity na tvorivých dielňach a v letných táboroch. Kto sa učí ľahšie, deti alebo dospeláci? Ja som učila deti a ako kedy, ako v čom. S deťmi sa je možno ľahšie dohodnúť ako s dospelými,
ale deti možno treba niekedy trošku viacej tak zaujať a motivovať, aj keď u nás v Uľuve to nie je až taký veľký problém. Čo môže byť ale náročnejšie? Zaujať deti. Áno, to je určite náročnejšie, ale zase niekedy dospelých treba tak viacej, oni sú niekedy až moc namotivovaní a trošku treba dodržiavať aj bezpečnosť, čo je u nás tiež také prvoradé, keď sa pracuje v rezbárskej dielni alebo v drotárskej, v podstate skoro v každej, tak trošku dospelých treba aj tak ustriehnúť viac, aby sa vrátili s tým istým počtom prstov, ako prišli však. Áno, presne, to ja vždycky trpnem. A ja sa ešte opýtam, kto sa môže stať lektorom v Uľuve? A možno aj hľadáte nejakých záujemcov? Neviem. My stále hľadáme nových lektorov a rozširujeme si ten lektorský tím. V podstate, kto by mal záujem a kto by mal chuť a sa stať lektorom, tak sa nám môže ozvať a zistíme, čo všetko ovláda, čo vie, čo by sa potreboval doučiť, čo by sa chcel doučiť a môže začať s nami postupne spolupracovať. Mojou dnešnou hostkou bola riaditeľka regionálneho centra remesiel Úľov. Bratislava škola remesiel Úľov je v zozname dobrých praktík ochrany UNESCO. Je to pani Milena Holánová. Pani Holánová, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli, že ste si našli čas, že ste nám porozprávali o týchto krásnych veciach. Želám vám veľa úspechov do Úľovu aj do školy remesiel a teším sa zase niekedy na budúce. Ďakujem aj ja za pozvanie a pekný deň ešte. Rádio Regina.